Deťom som robil omalovánku s príbehom. Volá sa Záhada zmiznutého zajačika. Text je napísaný v angličtine, nemčine a slovenčine. Je to pre deti od 3 rokov, vnútri je 24 obrázkov, k tomu je text a príbeh pomáha rozvíjať kritické myslenie. Pointa je, že Emma stratila zajačika, alebo nevie, kde je, a brat Leo jej ho pomáha nájsť. Vnútri pri každom obrázku je text v angličtine, nemčine a slovenčine. Ku každému textu sú otázky pre 2 až 3 ročné deti a pre 3 až 6 ročné deti, aby boli trošku interaktívnejšie. Na konci som pre seba alebo aj pre rodičov napísal stručný proces kritického myslenia a tiež taký širší 6-krokový proces kritického myslenia namapovaný na tento príbeh. Ak omalovánka niekoho z vás zaujala, pokojne si ju môžete kúpiť, stačí mi napísať, dá sa to, vytlačím to cez Amazon a je to. Moja dcera miluje kreslenie a príbehy, takto som to spojil do jedného. Ona má čo vykresľovať, ja mám príbeh, ktorý jej môžem prečítať pred spaním. Spoločne sa takto učíme cudzie jazyky a trošku aj rozvíjame kritické myslenie tým, že ten príbeh je tak stavaný.